Príjemný dobrý deň, milí diváci, vítajte pri novej časti nášho podcastu JOJ24. Vozil Nórov, Korejcov a taktiež Slovákov. Mojím dnešným hostom je zrejme najznámejší autobusár a taktiež spisovateľ pán Ondrej Sokol. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Poďme hneď na tú úplnú genézu, na ten začiatok. Ako sa zo študenta prekladateľstva stane šofér autobusu? No, ono je to taká trošku dlhšia historka. Viac menej, keď som bol v treťom ročníku na výške, tak hrozilo, že nám zabrú fakultu. Boli tam také akože údajne kvôli financovaniu. No takže veľmi dlhé mesiace som nevedel, čo bude, ako bude, že ako bude vyzerať budúcnosť. Hovorili sa rôzne veci, že nás presunú do iných miest, že nás šupnú na iný odbor, na učiteľstvo jazykov, čo teda ako pri mojom vzťahu k deťom, to by bola fakt výhra. No, nakoniec sa to síce vyriešilo a celkom uspokojivo, ale ja som vtedy už bol, prečo som si povedal, že nejak, asi je na čase skúsiť niečo iné. K vášmu špecifickému vzťahu, kde čom sa určite dostane, lebo myslím si, že každý, kto čítal vaše knihy, pochopil toto jedinečné puto. Ale dostaňme sa k tomu začiatku, kde ste začali šoferovať. Išli ste hneď do Norska, alebo ste boli aj pre na Slovensku? Nie, začal som na Slovensku, urobil som si vodičák v Banskej Bystrici a teda plán bol od začiatku vypadnúť za hranice, len chcel som najprv nabrať nejakú prax, aby som si mal čo napísať do životopisu. No a tak som si povedal, že kde naberem prax čo najrýchlejšie, nejaké také, ako išlo mi o to, že skutočne niekde, kde je to náročné, kde je to vyloženie, že peklo, kde čo najskôr proste tú prax naberem. Tak som šiel do Bratislavy. Ako porovnávate norských pasažierov a slovenských, keď si to môžete so stupom času teda vyhodnotiť? No, tí norskí zdajú sa mi trošku zdvorilejší, slušnejší, ale to je možno aj tým, že tam som väčšinou predával lístky, na Slovensku nie, čiže viac menej na Slovensku kontakt s tým cestujúcim mám akurát, keď mi príde vynadať za niečo, zatiaľ čo v Norsku sa s nimi bavím úplne bežne. Ale zase povedal by som, že po norských cestujúcich zostáva oveľa väčší bordel, keď sa to tak vezme. Že on si tam nastúpi s tou svojou bagetkou, alebo čím on to zmuchla, aj lístok zmuchla a hodí ho na podlahu s tým, že niekto iný je platený za to, aby to po ňom upratal. Takže ja vám dodám taký bonmot, my sme sa aj príznačne stretli v autobuse na ceste na Kolivu, takže naozaj to bol taký krásny úvod k tomuto podcastu. Kde bol ten ale posledný impuls, že teraz ste si povedali, áno, povedali ste, že ste chceli ísť do zahraničia, ale kde bol ten impuls, že už teraz odídem zo Slovenska a práve do Norska? Prečo práve tam? No, to bola viac menej náhoda. Ja som pôvodne som plánoval ísť do Anglicka a do Veľkej Británie, lebo v 2007 tam sa odchádzalo prevažne. Ale Nóri vtedy robili taký naozaj masový nábor vodičov na Slovensku, ako myslím, že pár stoviek šoférov vtedy nabrali. No, mali inzerát na profesii, ja som si povedal, že teda dobre vyskúšam, na pokus nič nedám. A dopadlo to, ako to dopadlo. Keď si to vieme zhodnotiť a viem, že sa tam vraciate, tak tiež suma sumárom, koľko tam už robíte v tom Norsku? No, prvý raz som tam odišiel v septembri 2007, a domov som sa vracal s takými prestávkami, že tu pár mesiacov, tam pár mesiacov. Najdlhšie som myslím bol doma práve počas covidu, keď boli zavreté viac menej 2 roky, boli zavreté hranice. Takže myslím, že tých 14-15 rokov čistého času to môže byť. Prvú knihu, ktorá sa volá Ako som vozil Norov, ste napísali ešte pred covidom v roku 2018. Tá kniha sa stala fenoménom, hitom, bestsellerom v tej dobe. Fenomén je možno silné slovo, ale ako predávala sa veľmi slušne, to je pravda. Ako vám táto prvotina zmenila život? No, ono ja vlastne ani jednak donútila ma písať ďalšie. To je jedna vec, že sa to uchytilo, takže tak nejak som cítil aj povinnosť s tým v písaní pokračovať. Ďalšia vec je, že už nebolo také ľahké nájsť si prácu na Slovensku. Práve za to, že som bol známy, že všade sa teda v Slovensku a v Česku, že bola istá obava, že sa u tých zamestnávateľov, že sa potom nájdú na strane ďalšej knihy. Ale inak nemyslím, že sa niečo nejako zlá zmenilo. Tak hovorí sa, že aj zlá reklama je reklama, tak možno by títo dopravcovia
na druhej strane boli potom potešení, že ste im spravili reklamu. Ja som si všimol, že vy aj na sociálnej siete publikujete sem tam také írečité komentáre práve k slovenským dopravcom. Ja som si aj jeden poznačil, áno. Je ťažké sa ovládnuť niekedy, no. Ja našiel som, že bolo tam napísané, že ponúkame atraktívne finančné a pracovné podmienky, povedal hovorca jednej spoločnosti, aby ste to okomentovali, že v ktorej krajine a prečo nie na Slovensku, že to už nedopovedal. Líšia sa tie podmienky v Norsku a na Slovensku až tak moc? Neskutočne. Ako jedna, dobre, platové podmienky, to je jedna vec, ale potom je tu organizácia pracovného času, celkovo pracovná doba. Že na Slovensku existuje totiž taká wifi kundácia v pracovnom čase, že prestoje na konečných, aspoň v prímestskej doprave teda, je to tak, že tie prestávky, ktoré sú na konečných, niekedy hodina, niekedy dve hodiny, tak tie sa nepočítajú do pracovného času, oni sú rátané ako pracovná pohotovosť a teda sú aj platené nejakým, tuším, že 80% základnej mzdy bez príplatkov a prémy. A toto teda umožňuje dopravcom organizovať pracovné smeny, ktoré majú reálne 16-18 hodín, proste od 4. ráno do 10. večer. A celkový výkon, akože reálna pracovná doba oficiálna je pritom 8 alebo 9 hodín. Celý zvyšok je akože pohotovosť. No. Čiže bežný vodič pri mestskej dopravy na Slovensku strávi reálne v práci nejakých 300 hodín mesačne. Ako dobre sedí na konečnej v autobuse, hej, že nešoféruje, ale stále je v práci, nesie zodpovednosť za vozidlo, nesie zodpovednosť za tržbu, nemôže sa len tak zobrať a niekam si odísť. Takže neviem, toto je taký hlavný dôvod, že ja si často hovorím aj, že mne by v podstate nevadilo vymetať dediny niekde, tuto na slovenskom vidieku malebnom. Ani tie platy už nie sú až také mizerné, ako bývali, práve za to, že tých vodičov je nedostatok. Ale proste práve toto, že ja fakt 250-300 hodín mesačne v práci. Nie. Ja chcem mať aj život nejaký. Rozumiem. Poďme to ale trošku odľahčiť. Poďme na tie konkrétne príbehy, keď sa porozumieme na vaše prvé dve knihy, pretože ste vydali aj úspešné pokračovanie, ako som vozil Norou 2. Ktoré tie príbehy vám ako prvé napadnú? No, tie s deťmi napríklad. Tých bolo veľmi veľa. Ak sa mi decka pobili v autobuse kvôli konáru a prípadne, ak mi malé decko v autobuse zaliezlo pod sedadlo a teda učiteľka alebo vychovávateľka, alebo čo to bolo, ho musela potom za nohu ťahať von po podlahe. To bolo našťastie v zime, takže akože Harad mal na sebe takú kombinésku a ono, čiže nemohol prísť k úrazu ani sa zašpiniť, ale bola to strašná sranda. No a potom... No, pomôžeme, popremýšľajte ešte. Uh-huh. Spomínali ste ale, že nory sú väčší bordelári, tak keď pri tom upratovaní ste odpratávali... No, ako už som odpratával všetko možné, hej. Ale ako najväčší bordel, to, čo je v knižke spomenuté, to paradoxne to neboli nory, to bola indická skupina. Respektíve nie celá skupina, lebo to by som asi mentálne neuniesol iba jeden človek, ale... No, čo ste tam také našli, ak nám môžete povedať, a nie je to tabu? No, bol to produkt tráviaceho traktu. Aby som... Asi rozumiem. Aby som to povedal diplomaticky. Áno, rozumiem. Dostaňme sa teda ďalej. V čom inom, alebo ako, s akou kategóriou ľudí, okrem teda detí napríklad, nerad pracujete, alebo viete, že tento pasažier bude možno problémový? Viac menej každý, kto je pod vplyvom čohokoľvek. Ako prevažne alkoholu, aj keď teda, keď som robil na MHD v Osle, tak tam sa našli aj teda narkomani a podobný. Ale pri opilcoch je to také, že dobre, že robí bordel, to je jedna vec, ale aj taký, ktorý nerobí bordel, čo si len proste potichu sadne a sedí tam a tížko smrdí, tak človek nevie, čo od neho má čakať, lebo jednak nedrží sa, hej, takto sa tam potáca. Môže sa stať, že aj keď normálne dobrzdujem do zastávky, tak tým, že ten človek je úplne uvoľnený, že sa zošuchne na zem. A aj môže začať robiť bordel kvôli hocičomu, proste neviem, čo mu skrsne v hlave, pretože on to sám nevie. No takže títo sú asi takí. Na posledné roky robím prevažne s turistami, našťastie. A tam už mám vychytané také svoje národnosti, ktoré môžem a ktoré nemusím. A napríklad takých Talianov nemusím vôbec. Aký je dôvod?
Jednak dobre sú bordelári, jednak sú strašne hluční a sú neorganizovaní, alebo kašľú na organizáciu, tak to poviem. Máme dohodnuté, že teda tá skupina o nejakej 9. sa zídeme na niektorom mieste, hej, naložíme do autobusu, odchádzame. Je 9.15, ja tam ešte stále stojím a čaká na minimálne jedného talianského chmuľa, ktorý sa ešte desí fláka v obchode so suvenírmi a že však autobus ho počká. No, napríklad strašne veľa vozí Nemcov a podobne. Nemci alebo nemecky hovoriace skupiny, tie si toto nedovolia. Tí sú organizovaní jak Wehrmacht. Ste, je 9 hodín, tak 8.59 sú všetci nastúpení v autobuse. Rozumiem, aj to, no, možno aj tú švajčiarsku presnosť, a keď podobne aj jazykovo sú na tom. Spomenuli ste turistov ako takých, vám vyšla aj tretia kniha, najnovšia, ktorá sa volá Ako som vozil Korejcov, ale to nie je, akoby názov evokoval nejaké ázijské dobrodružstvo. Vy ste ich vozili tu v Európe, tak ak nám to môžete, tak nám to prosím vás priblížte. Ono v podstate tej práci sa hovorí incoming, alebo okruhy prípadne v šoférskych kruhoch. Pozostáva to viac menej z toho, že teda organizovanú skupinu turistov azijských človek vyzdvihne na letisku, obvykle buď v Prahe alebo vo Frankfurte, ale viac menej všade, kde sa dá doletieť z Ázie. No a potom s nimi robí podľa programu okruh po Európe. Hej. Väčšinou sú 11 až 14 dňové, prípadne aj dlhšie. Môže to byť malá skupina, hej, 8 alebo 10 ľudí, tí sa prípadne vozia malými sprintermi, alebo aj nejakých 50, to sa potom vozí veľkými autobusmi. Keď si viete porovnať tú mentalitu, napríklad v čom sa líši norská alebo európska mentalita od tej ázijskej, od tej korejskej? Toto je mi veľmi ťažko posudzovať, lebo väčšinou medzi mnou a skupinou je ešte sprievodca. Ako oni hovoria, väčšinou hovoria po anglicky aspoň trochu, ale dosť lámane, čo som bol celkom prekvapený. A teda obvykle sa bavím priamo so sprievodcom alebo sprievodkyňou a tí sú väčšinou už trošku poeurópštení. Je to na nich vidieť, že aj v štýle obliekania a všetko, že už tak, že strávili v Európe dlhú dobu a sa tá kultúra na nich odrazila, ale inak nejaký extra veľký problém som tam nevidel, alebo nejaký extra veľký rozdiel som tam nevidel. Ešte raz sa vrátim k tomu, že ste Norov označili ako takých bordelárov, ak to môžem zo všeobecniť. Ale je to trošku silné slovo, ale zostáva po nich väčší binec než po Slovákov, by som povedal objektívne. Rozumiem, ale práve o Aziatoch je známe, tiež ak máme zo všeobecniť, že po sebe upratujú, takže sme videli rôzne zábery, napríklad z majstrovstiev sveta vo futbale a tak ďalej. Platí to aj na Korejcov, že sú takí poriadku milovní? Nepovedal by som to až tak, že po sebe upratujú, ale ako ťažko povedať, ako väčšinou sa po nich musel upratovať ja, to je pravda. Ale zase nezostáva po nich ani taký ten vyloženie, že živelný binec, že ste hodím niečo pod seba. Tak. Ale to závisí asi od národnosti, lebo napríklad na Číňanov som počul oveľa, tých som nevozil nikdy sám, ale na nich som počul oveľa akože horšie veci. Že ako také, že odlúpnuté nechty a podobne na podlahe a že to je u nich bežné a toto som skôr recami nemal. Tak či nie sú špecifické aj tým, ako vedia poďakovať za jedlo, ale to tu taktiež nejdeme rozvíjať, aby naši diváci a posluchači nenabrali dojem, že vaša náplň práce je, že z 50% vozíte a 30% upratujete. Povedzte nám vy o vašej dennej rutine, ako vyzerá rutina autobusára v cudzej krajine. To záleží od toho, čo robím, alebo koho vozím, ale v podstate... Prepačte, ale poďme na tých Norov teda. Ako pri Noroch, normálna bežná linková doprava je taká, že ráno prídem do práce, nemusím upratovať, nemusím upratovať ani tankovať, záleží od toho, kde mám teda základňu, ale z týchto väčších garáží tam na to majú ľudí. Čiže ja pri nástup mám 5 minút pred výjazdom, iba prídem, niekde sa zaregistrujem, že som prišiel, sadnem do autobusu, ktorý mám pridelený a následne jazdím teda podľa rozpisu služieb. Koľko trvá taká bežná služba v Norsku? Ťažko povedať. Niekedy mám 3-4 hodinovú iba rannú špičku a niekedy 10-11. Je to spriemerované tak, aby to bolo 35,5 hodiny do týždňa alebo 37,5. Podľa toho, či robím víkendy alebo nie, ale v rámci tých 37,5 hodiny si so mnou môžu robiť v podstate, čo chcú. Rozumiem. Je niekto, koho by Ondrej Sokol neodviezol? Aj keby som nechcel, musím odviezť každého. Pokiaľ to vyloženie vidím, že ten človek nie je nejak veľmi znečistený alebo nejak naozaj že extrémne pod vplyvom, v takom stave, že sa na neho volajú policajti,
tak ne, musím zobrať všetko. Zmenila sa nejako pozícia autobusára napríklad tu na Slovensku? Vnímali ste to tak, že keď ste vydali tú knihu, tak možno tí dopravcovia sa začali ľudskejšie spravať? Hovorili ste, že tie platy sa trochu upravili? Áno, to zmenil sa rozhodne ten prístup personálu aj platom, ale ja si za to zasluhy fakt dávať nemôžem, ani tá kniha. To je proste tým, že tí vodiči nie sú. Lebo tú prácu nikto nechce robiť, čiže vodičov je extrémny nedostatok všade v Európe. A už to došlo do stavu, že naozaj sa vynechávajú spoje vo veľkom. Momentálne sú viac menej zastabilizovaní všade, ale tak pre nejak... keď to napríklad sa tu na v Bratislave menil prímestský dopravca, že Slovak Lines vystriedala Arriva, tak to bol neskutočný bordel práve z toho dôvodu nedostatku personálu. No a... takže viac menej toto prispelo naozaj k tomu, že aj sa trošku civilizovali tie podmienky, ale stále máme od západu ďaleko. Čím si ale vysvetľujete, že je nedostatok toho personálu, že prečo ľudia to nechcú vykonávať? Tak ono je to taká pomerne nevidelá. Keď sa na to pozrieme, tak to mňa to baví. Ja by som nechcel robiť nič iné. Ale keď sa na to pozrieme objektívne, tak dobre, ako je to práca, kde človek ráno o 3. v noci musí liesť z postele, lebo prvé autobusy vychádzajú okolo 4. po 5. Celý deň je v premávke, je to práca s ľuďmi, čo je samo o sebe utrpenie niekedy. No a o pracovnej dobe v prímestskej doprave som už hovoril, že v podstate prečo by ten človek išiel niekde, kde je v robote 300 hodín mesačne, keď môže ísť, ja neviem, ku pasu do Volkswagenu, kde dostane presne rovnaké peniaze za obyčajné osmičky. Akože aj tá psychická náročnosť toho šoférovania, naozaj, že po takých cestách, aké máme, s takými spolušoférmi, akých máme, ako... neviem, ale nie je to slovenské špecifikum. Naozaj tá práca je veľmi nepopulárna úplne všade. Po celej Európe je vodičov nedostatok. Keď spomínate spolu šoférov a tak ďalej, je nejaká šanca, že vaše knihy budú preložené do norčiny, lebo narážajú tam na isté úskalie a isté problémy? Ako to vyzerá? Myslím, že nie. Ako... hlavne ja by som tam veľmi rád ešte pracoval nejakú dobu, čiže naozaj nejak potom netúžim, ale... povedal by som, že aj táto, tie špecifiká, ktoré tam sú, že bol by problém to preložiť tak, aby si z toho Nor niečo zobral. Aj na margo toho, že máme málo tých prekladateľov? To je ďalšia vec, že prekladatelia do norčiny oficiálni sú, myslím, traja alebo štyria, taký so štemplom. A všetci tí, ktorí sú, tak tí sú jednak neskutočne vyťažení a dvak neskutočne drahí. Čo sa týka nejakého najbizarnejšieho zážitku, aký máte odhľadom zo toho, keď ste upratovali, našli ste to ľudské hnojivo, alebo ako by sme to taktiež kulantne pomenovali, tak čo ešte ďalšie sa vám stalo? Tých bizarných zážitkov bolo strašne veľa. Boli turisti, ktorí sa sťažovali, že polnočné slnko hore na severe, že to je presne to isté slnko ako normálne. Boli turisti, ktorí sa ma pýtali, že či máme polárne medvede, na severe Norska, že či môže ísť do parku a či sa, alebo trošku za hranice mesta, že či sa nemusí báť, že ho tam polárny medveď chytí. Boli takí, čo sa sťažovali na polárnu žiaru, že ako to, že to nevieme zabezpečiť, aby svietila, hej, keďže on tam cestoval cez polku krajiny. Potom zažil som teraz nedávno práve, že ma sfúklo z cesty. To som dovtedy... o tom som počul a vedel som, že sa tak, niečo také môže stať. Tá kombinácia neposolenej cesty z ľadovateľej a nárazového vetra na severe je taká, že proste príde naraz vetra a aj ten 16-tonový autobus fúkne. No mne sa to stalo s malým mikrobusom. A čo sa dialo? Ako ste skončili? No proste išiel som si, to bola najväčšia zábava, lebo som išiel v kolóne dokonca. To keď sú akože veľmi zlé poveternostné podmienky, tak cez také tie v zapadákoboch, cez tie horské prechody, tak sa jazdí v kolóne, to na 5 alebo 6 krát denne je tam závora. A nejakých 5 alebo 6 krát denne sú tam ako zverejnené časy tej kolóny. A proste je to zorganizované tak, že vpredu ide pluh, tento odhrňa. Za ním idú akože kolóna aut, auta, nákladiaky, všetko. Vzadu potom ešte jeden pruh, ktorý má nejak sa uistiť, že tam nikto nezostane. No a prejde kolóna, rampa sa zase zavrie a tá cesta je znovu zavretá. No, takže to bolo také hnusné, bože, fakt išiel som v kolóne, boli nárazy vetra, mizerná viditeľnosť a tak. A teda hlavne oni tam nesolia, čiže tá cesta bola zľadovateľa, ale
to sa ešte dá zvládnuť za normálnych podmienok. No ale v jednom mieste, práve tak medzi horami, kde ako tie hory vytvárali taký akoby, neviem, komín, alebo ako to povedať, že tam sa ten vietor zosilnil. No a zrovna keď som prechádzal, proste prišiel naraz vetra a ten môj mikrobusík, malý 16-miestný, maršrutku, ako som tomu hovoril, to normálne zdvihlo do vzduchu nejakých 20 cm, možno 30, že som nemalý kolesa, kontakt s vozovkou a švácal ma nabok z cesty von do snehu. Ani som nevedel, ako proste. Ale teda dúfame, že nikomu to sa nič nestalo. Nie, nestalo sa nikomu nič, teda okrem toho, že mne to trošku ego nabúralo. No a následne teda som tam musel 4 hodín čakať, kým s ďalšou kolónou neprišlo vyprosťovacie auto a nevytiahlo ma na cestu. No ale... Tak. Aké ešte ďalšie príbehy? Lebo viem si predstaviť, už prešla istá doba, odkedy ste vydali tretiu knihu. Aký ďalší materiál ste ešte nazbierali, čo možno bude v prípadnom ďalšom pokračovaní Nory 3 napríklad? Na teraz s pokračovaním počítam veľmi. Ale skúste takú upútavku, taký teaser, že keby náhodou niečo, tak aký ďalší príbeh ste zažili za poslednú dobu? Neviem, ťažko povedať. Povedal by som, že celá tá všetko to, čo som robil viac menej odtedy, by bolo také pomerne zaujímavé, lebo bol som chvíľu na rafinérii v Hammerfeste, kde je terminál na nakládku zemného plynu skvapalneného na lode, že tam som vozil robotníkov pre zmenu. To bolo také, ako prostredie je zaujímavé, len mi nenapadá nič také akože konkrétny zážitok, ktorý by sa tam dal vypichnúť. Alebo prípadne teraz ten Havojsund, to bol tiež taký zapadákov. 3 roky som strávil na Lofotách, kde som vozil turistov. Dobre, tam sa dialo kadečo, ale nič také, čo by mi nejak akože utkvelo v mysli. Tie najlepšie zážitky ešte len prídu. Uvidíme. Ak sa vás môžem spýtať, niekoľko mesiacov žijete teda aj v Norsku, viete určite posúdiť aj tie norské reálie. A ak sa pozrieme na filmy alebo dokumentárne filmy, ktoré sú práve o Norsku natočené a podobne, v čom sa líši? Alebo tie nejaké akčné filmy, drámy a podobne, čo sú v Škandinávii zasadené, v čom sa líšia od tých norských reálií? No, tak ako v prvom rade, keď človek číta tie norské kriminálky, Nóri sú naozaj kriminálkový národ, myslím, že tam pomaly skoro každý Nór musel nejakú napísať, lebo je toho veľa. A človek by z nich nadobudol pocit z takých nezbúvek, napríklad, že Oslo je najnebezpečnejšie mesto na svete, kde len vystúpite z vlaku a už vás nejaký psychopat podreže. No nie, je to podstatne kľudnejšie, ale ja by som povedal, že Norsko je všeobecne taká viac pokojná krajina. S výnimkou tých centier miest a tak, kde dobre nejaká kriminalita tam je, ale je tam bezpečno. Prirastlo vám Norsko k srdcu natoľko, že už neplánujete pracovať niekde inde? A moja doplnková otázka, je nejaká krajina, kde by ste vyslovene nechceli ísť pracovať? Ako nelakajú ma južanské krajiny, prevažne také Taliansko a Španielsko, už jednak aj preto, že teda Taliani sú bordelári a Boh vie, ako sa tam šoferuje, ale hlavne preto, že ja nemám rád horúčavy. Ja som tak nejak na také tie aj preto sa mi páči Norsko, že tam nemajú také letá ako u nás. Mne do 25 stupňov, to je tak akurát pre mňa, že na krátke tričko, ale človek sa nepotí naozaj ako somar v kufri. A čo tie ženské kolegy napríklad v Norsku? Ako to tam vyzerá, aké tam rozpoloženie síl? Je ich viacej než u nás. Ale stále je to mužská profesia, aby som povedal, že stále 80-85% tých vodičov sú muži. Ženy tam ale veľmi často robia na čiastočný úväzok, že buď 3 hodiny v ranej špičke, alebo potom 3 hodiny v pobednej. Ale no, mám dosť veľa ženských kolegín tam je. A všetkých vekových kategórií. Čiže nebolo to také ako u nás, že tu sa vodičky objavili tak skutočne až pred nejakými 10-15 rokmi. Ako vždy bolo niečo, ale strašne málo ich bolo, ale tam to bol, ako sú proste kolegyne, ktoré chodia s takým, tu majú také 3 hviezdičky, že akože majú 40 rokov odslúžených, či koľko, takže... Tak to je samozrejme chválihodné. Ako to vyzerá napríklad s tými predispozíciami na toto povolanie? Samozrejme sme vraveli, že vodič je nedostatkový tovar, ale predsa len musíte isté parametre spĺňať. Dovolím si tvrdiť alebo predikovať, že asi v Norsku sú prísnejšie parametre na vodičov, alebo sa mýlim? Ja by som povedal, že ani nie. Napríklad Nori vôbec nemajú psychotesty.
U nás sú povinné každých 5 rokov. Nemám teda pocit, že by reálne na niečo boli, keď vidím, čo všetko je u nás schopné sadnúť za volant, ale dobre, to je ďalšia vec. Ale nohry toto nemajú. Majú akurát klasickú zdravotnú prehliadku. Myslím, že tá je presne rovnaká ako u nás a to je viac menej všetko. A teda každých 5 rokov je tam kurz na kvalifikačnú kartu vodiča. To si treba obnovovať, ale inak to je viac menej to isté, čo v Európe. Okrem šoferovania ako takého, odkedy ste napísali prvú knihu, vám veľmi veľa času zaberajú, alebo značnú časť času zaberajú aj tie knižné aktivity. Ja sám som vás párkrát stretol aj na knižných veľtrhoch, prípadne pri besedách. Ako by ste to vy zadelili, koľko času a kedy vám zaberajú práve takéto knižné aktivity? Až tak veľa toho nie. Ako biblioteka je taký najväčší veľtrh, čiže tam ísť musím. Ale okrem toho, sem tam, keď ma pozve nejaká knižnica, ja viem, po celom Slovensku, podľa toho, akú dostanú dotáciu alebo grant, tak väčšinou mi napíšu e-mail, že by som mal záujem prísť na besedu. Tak toto robím tak možno 4-5 krát do roka, keď to tak odhadnem. No a potom, ako keď je knižka úplne nová, to je niečo, viem, vtedy obchádzame s vydavateľom, ako po knihkupectvách robia sa besedy a prezentácia a tak ďalej, ale potom, keď už to trošičku odoznie, tak teraz napríklad túto jar som nemal nič. Aj sa vám za tých 6 rokov nejako križovali povinnosti, že ste mali do okolnosti už odísť do Norska a museli ste tie knižné povinnosti plniť na Slovensku? Zatiaľ nie. Ako toto som si vždy dokázal nejako zorganizovať, že aj keď som prípadne priletel, raz alebo dvakrát som musel priletieť z Norska na otočku, ale vždy som to nejako zvládol. Opäť budem predikovať. Je nejaká šanca, že možno opäť 10 rokov vás to pozveme znova a už tam v titulku budete mať spisovateľ, príležitostný šofér? Možné je všetko. Ale bránili by ste sa tomu? Alebo? Ani veľmi nie. Ono, v písaní by som rád pokračoval, len teda chcem sa pustiť do beletrie. Mám napísaný jeden román, pracujem na druhom. Mal by výsť budúci rok, teda keď prejde celým tým kolečkom editácie a korektúra a podobne. Uvidíme, ako sa uchytí, lebo je to niečo celkom iné než tieto historky, takže netuším, čo na to povedia čitatelia, aj moji, aj noví. Možno, že to zapadne prachom a to bude koniec veškerej mojej spisovateľskej kariéry, takže môžete aj uvidíme. Načrtnúť, o čom si bude román? Ono je to viac menej detektívka, ktorá sa taká postapokaliptická. Odohráva sa v Norsku? Alebo? Na Slovensku. Na Slovensku. 95% na Slovensku. Tak no je tam Norsko zamontované, lebo neodolal som, ale len tak okrajovo. Prípadne, ak by sa naozaj uchytila, že by som sa pustil do pokračovania, tak tam by to Norsko už hralo väčšiu úlohu, ale hovorím, nechcem byť nejak prehnane optimisticky. Tak uvidíme, budeme držať palce. Vy máte ale aj známeho českého menovca, ten sa ale volá Ondřej Sokol. Stalo sa vám niekedy, že si vás ľudia poplietli alebo nejaká úsmevná historka? Zatiaľ veľmi nie. Akurát teda, hej, keby ma chcel niekto googliť, tak ako prvý výsledok mu vyskočí on a ja som potom až niekde na tretej strane. Takže ešte stále je známejší než ja. No ale teda, dobre, teraz by nám mali výsť Korejci v českom preklade niekedy v najbližších mesiacoch, takže ak sa uchytia, možno, že potom niečo. Lebo určite budeme s vydavateľom robiť prezentačné aktivity aj v Česku potom. Spomínali ste, že v Norsku nemáte psychotesty, ale keď spomínate niektoré príbehy a samozrejme aj tá práca s ľuďmi sama o sebe si vyžaduje poriadne nervy, poriadnu jednoducho povahu, ktorá žiada stoický kľud. Ako vy pracujete napríklad s hnevom alebo s tým, aby ste ostali pokojní? Ja snažím sa nejako to v sebe potlačať a keď potom prídem domov a nikto ma nevidí, tak si zahulákam v prázdnej miestnosti. Ale inak neviem, no človek musí byť tak trochu splachovací, ak to chce robiť, ale nevždy sa to dá. Akože, ak mi nejaký šofér povie, že nikdy v živote mu neleteli nervy, tak buď keca, alebo už ho chytajú prvé štády Alzheimera, ale ono, vždy keď, toto je jedna vec, že vždy keď si človek myslí, že už videl všetko a zažil všetko a že už ho nič nemôže rozhodiť, tak sa vesmír rozhodne, že mu teda ukáže, že to ešte nič nebol. Počkaj.
Čo sa týka osobného života ako takého, určite je náročné byť šoférom, to bolo už v inej krajine. Ako to máte vy? Ako dokážete zladiť osobný, súkromný život s týmto povolaním? Hlavne som sa zmieril s tým, že tých 6 mesiacov do roka, keď som v cudzine, tak žiadny súkromný život nemám. Tam proste prídem, odpracujem si čo najviac, čo mám, a teda súkromný život si nechávam potom na tých zvyšných 6 mesiacov do roka, keď som doma. Je ešte nejaké záverečné posolstvo, ktoré by ste možno adresovali či už šoférom, alebo aj tej opačnej strane pasažierom? Nič také veľmi dramatické mi nenapadá. Ale... Akože šoférom akurát, že snažte sa dostať niekam do zahraničia, hej, že ak sa dá. Že naozaj Slovensko nemusí byť kariérny vrchol a ideálne je, ak je Slovensko len kariérny štart, a všade za hranicami to budete mať lepšie. Ďakujem pekne, tak toto bola bodka za našim podcastom. Mojím dnešným hosťom bol autobusár a spisovateľ Ondrej Sokol. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem aj vám, milí diváci, že ste si nás pozreli, a dovidenia na budúce.